sa deje? Sme v 212-ke. Dúfame, že stihneme autobus do Svätého Jura. Tak tam dneska nejdeme. A toto miesto si pamätáš? Minule sme tam parkovali niekde. Tam sme mali nášho tátoša. No, nic to nie je ten beťar, čo mi minula skoro zerol foťák. Naša ozdoba turistických videí. Barbora? Usmievaš sa? Ide auto! Hlavne, že to prežila. Tak sa lúčime s hradiskom. Mimo iné sme sa od okolo idúcich turistov dozvedeli, že tu aj nejaké hradisko naozaj je. Ešte sme ho nevideli. A stúpame ďalej po Modrej. Smerom vlastne na Salaš, ale pôjdeme ešte trošku ďalej, lebo aj minule sme sa oddelili za Salašom. Tak, bábelka je trošku posilnená, snáď bude v lepšej nálade teraz. Takže, dnes vlastne máme také drobné preteky s časom, lebo na Pezinskej Babe potrebujeme byť zhruba 15:40. 15:40 samozrejme, keď je teraz 10 čosi, nie je problém pre skúseného turistu, ale my máme samozrejme aj minimálne jedno pomalšie dieťa, takže uvidíme, či tieto preteky s časom stíhame. Na Pezinskú Babu je to vzdušnou čiarou len nejakých 9 km čosi, ale ešte nás čaká asi 15. V podstate prvá časť je asi najťažší výstup, potom možno budú nejaké extrémne, zase na pomery malých Karpát extrémne výstupy na Somár a neviem čo tam, kozie chrbty, konské hlavy, všetko možné, ale už by to všetko malo byť viac len také hore-dole, takže to najväčšie prevýšenie určite je zo Svätého Jura smerom na taký kúščok za Salaš. Takže ozme sa potom odtiaľ, keď sa napojíme na červenú a opäť sa z nás stanú hrdinovia SMP. Ja si myslím, že by som mohol použiť teleport, len sa obávam, že keď ho použijem, tak budem veľmi zadýčaný. No uvidíme. Bože, to bolo namáhavé. Ešte aj Robin, keby mal taký teleport, ale nemá taký teleport, ako mám ja. A to sa ráta do troch. Trénujeme si trojštvrťový rytmus. Pohne sa, budeme ho musieť postrčiť. No dobre, tuto je nejaká obuvnícka prestávka. To je ešte kúsok. No, na tejto lúčke sa rozprávali o havárii na Sakrachovci, havárii lietadla. Bábelka trošku zaostáva, ale už nie veľa. Dobehni, lebo ináč nerozumie. Uá, pomoc ma objíma. Nie. Nefalšovaná radosť. No, takže Barbelka, pitie máš u seba. No. A sme zase tu. Na tomto anonymnom mieste sa pripájame na cestu hrdinov SMP. Minulo sme prišli odtiaľ
A Máme tyčinky, tie Prekvapivo. sú tata, pokračujeme tam. proteinové. Moje sú. John McLean. Ja som Barborka. To by bol dobrý názov pre nejakú skládku, nie? Zimská baba, 10 km. To je nejaká chyba v Matrixe, nie toto? Tak sumár. Pol hodiny vraj. Neviem, či to je na tom videu modré, ale... Také zvláštne. UFO stopy. Na vrchole Somára. Zákaz fotenia a manipulácie s otvoreným objektívom. Čo je tam v diaľke? Neviem. Ja to je vlastne tam zidobná. No dobre, tak už tretíkrát ti hovorím, že je to zhruba 15 km. Je. Aj, zle sa pozerám. Tak neviem, či toto sú 3 kamenné kopce, ku ktorým sa blížime. Každopádne. Počuješ pípanie? Ticho. Nie. No. Dobre, a čo? To je pípanie môjho mobilu, keď sa k niečomu blížime. A že sa budeme kde? 3 kamenné kopce. Tak? To rodinná dráma prebieha práve, či to stíhame alebo nestíhame. Práve sme minuli 3 kamenné kopce. Na Pezinskú babu to píšu 4,2 km pre cyklistov, alebo koľko je 1,20 pre turistov? No a my máme zhruba necelé 2 hodiny. Na prvý autobus. Hodinu 50 na prvý autobus, ktorý ide cez Pezinok, druhý už ide iba cez Pernek a potom už nejde nič. Ale čo vám môže Súboj s časom, stíhame to? Určite, veď Stíhame to! Nemôžeme stať. Bábra, stíhame to? Chceš zlinu alebo nie? Stihneme určite aspoň ten Projekt, tak snáď to stihneme. Ohnutý Koľko strom. máme k tým? Chúďatko, unavený, ohnutý strom. Menej ako kilometr na konské hlavy. Ale ja chcem ísť na Pezinskú babu. Jak ten Ivan. Mrazíkovi, jak niesol tú babu. Mi nehovorte ale, že to budú 2 kopčeky zmrzliny.
náhodou. Pre mňa. No, ak by mal niekto pochybnosti o tom, kde sme, tak sú to 3 konské... Iba konské hlavy, žiadne 3. Aha, tak konské hlavy. Ja neviem, prečo som sa tam... Boli 3 kamenné kopce. Aha, tak možno preto, áno. To je 3 kamenné zaujímavé. kopce, ale to sú konské hlavy. sú To je zaujímavé, proste vidíš to? konské hlavy. Bez Nie, 3 konské. 1, 2, 3, 4. Tak, dobre. Tak po 3 kamenných kopcoch konské hlavy, aj keď sú 3. Značiek je priveľa a turisti ďaleko. No, A ja som tu. sme tu, je tu jeden ukričaný turista, ktorý zrazu, počkaj, ktorý zrazu je úplne veselý, hej. No čo, stíhame prvý autobus? Sme tu na čas, máme ešte aspoň 20 minút podľa mňa. 20? To je veľa. A už počujeme motoky na Pezinskej Babe, sme možno ani pol kilometra nie. Poďme. Tak teraz neviem, či sa blížime k Pezinskej Babe alebo k Pezinskej skládke. Robin, jeden z našich najspoľahlivejších turistov, dneska má nejaké problémy, ale dnes je to statočne. A kde sú zvyšky rodiny? Aha. Tak to nestúli ani mávať domov. Nevadí, mávajte.